Ahojte, ľudia, moje meno je Luky a ja tu mám svoju partu. Čo, vracho? A toto je určite si videli Tomás Richtersa a jeho kanál. Moje určite už viete, ak si toto video kúknete. Mám tam 2 odberateľov, Tomás tam je 1 moderátor, tak nemá ani 5. No tak. Tá nemá ani. Tak ideme behať po ulici. Tak ideme behať po ulici. Tak ideme na to. Ja ju berem? Ja ho berem. Ty ideme. Dement. Slovo dement je najkrajšie. Toto je iluminátske video. Všetci traja ilumináci. Chcem držať. Potom budeš na druhom videu. Už aj Luka sa sere s tým, že ja budem držať. Ako to ja nechcem. Vieš tú kameru, čo ste teraz natáčali, to je moja. Ako? Ja? Dajte som ti požičial. Ja to je moja. Ešte 3 dní ho Ja to budeš chcem mať. držať. Budeš mať ešte 3 dní. Ja chcem držať Luky. Potom. Keby som našla od tej mojej. Od tej mojej. Ukáž mi tú kameru, čo máš doma, Filip. Dida? Počkaj, akú máš nabíjačku? Daj, poď, ukáž mi. Ja mám úplne S USB-čkom na konci. Ja mám všetky nabíjačky na svete. Ukáž a povedz. Dida, veď tú USB-čku môžem zastrčiť do môjho komputera. Dobre, A on sa nabíjať. my ideme sa kúknúť na kameru Philips. A Ja chcem držať túto. lebo ja mám všelijaké nabíjačky a keď ju nabijeme, budeme to natáčať. Ja s touto, Mali v telefóne. Dida s tým Philips a počkaj, tam je Majo Otto. Hej? No. On mi má ešte zaplatiť 50 €. Počkaj, budeš druhé video. No a keď ho rozbiežeš, tak platíš toľko, jaj. Bože, čo je za kamer? Ja mám lepšiu kameru, GoPro Hero. A Dida, za tebou stále ide očinka. Ošenka ide za tebou. A už má na tvojej ruke predtým. To je to na mňa, nie? Ide auto, chcem to vidieť. Ide auto. Ja mám jeho číslo. To približil, mám jeho číslo. Na Didu. Dida, jsi nejako pri nás blízko, však ani hlavu ti skoro nevidím. Daj tu sem, Dida. Sada motherfucker. Oh shit. Oh shit. Oh baby. A ja chcem. Oh baby. Nemáš značky. Oh baby. Ja chcem držať. Budeš na druhom videu. Dobrý večer. Tu ide naša partička. Počkaj, to je Daniel, Daniela a Peťo. Určite už ste ho videli na kanále. Peťo, priehoda. Ešte stále joukom. 3. Ešte stále je to debil ako býval. Tučku. To je špejky z Outlastu. Ty keď začne naháňať, tak ja budem plakať. Fucking. Fucking. Ukáž, ako tam je nabíjačka? Ukáž? Ukáž, kde je nabíjačka? Aká? Mám. A ja mám. Daj mi ho nabíjačku Tomásovi. Zober. Pomeň. Lukas, teraz ja. Ja ho mám. Lukas, ja chcem teraz. Počkaj, ja to stopním. Takže, toto je koniec videa. My sa ideme rozlúčiť. Zatiaľ počkáme na Didu, tu pôjdeme na zastávku sa nejako ešte rozprávať. Má to 4 minúty. No dávaj, už to vypni. OK, takže čaute. Čo?